preskúmať, a síce priesečníky s osami x, y. Čiže máme priesečníky s osami x a y. Prvú preskúmajme s osou y. To už vieme. Os y určite pretne len v jednom jedinom bode. Každá funkcia os y pretne len v jednom jedinom bode, keď hovoríme o reálnych číslach. A to vidíme, že je tento bod tu. Vidíme to aj v tabulke. Je to vtedy, keď prípad je nulový. To je tento bod. Čiže toto je priesečník s osou y. Inak povedané, môžeme napísať, že v tej chvíli prípad x musí byť rovný nule a y je vtedy rovný jednotke. To je priesečník s osou y. To x môžeme tam pridať aj stupne. V 0 stupňoch má hodnotu 1. A čo s osou x? Kde má priesečníky z osou x? To vidíme, že sú tieto body tu. A tieto body tu nie sú nič iné ako hodnoty, kde má ten uhol, nie, tá dĺžka úsečky L, hodnotu 0. Čiže v zásade ide o to, že tie body sa zobrazia pomocou tej funkcie sem, do tejto nuly. Všetky sa zobrazia do tej nuly a tým pádom dĺžka tej úsečky, ktorá je tu na hore, bude nulová. Čiže my hľadáme také body, kde dĺžka úsečky je 0. To je tento bod a to je tento bod. Aká je vzdialenosť medzi 90 a 270? 270 minus 90 je 180 stupňov. Oni sú vzdialené pol obrátky, 180 stupňov. Takže keď sa pozrieme aj sem, tak skutočne to bude platiť. Medzi minus 90 a 90 je 180 stupňov. Medzi 90 a 270 je zase 180 stupňov. A po ďalší bod zase ďalších 180 stupňov a bude tam vlastne 0. Dĺžka úsečky 0. Respektive toho L-ka. No a tým pádom môžeme tvrdiť, že ak os x pretíname v nejakom bode, tak y bude nulové. To je dĺžka tej úsečky, toho L-ka. A zároveň x-ko bude v tej chvíli čo? X-ko bude v tej chvíli, ja neviem, dajme na začiatku 90 stupňov, tento bod tu, 90 stupňov. Čiže x-ko je 90 stupňov, ale musíme k tomu pridať tých 180 stupňov vynásobených plus niekoľko alebo minus niekoľko celých hodnot. Dajme plus 180 krát k. Pričom toto k-čko je nejaké celé číslo. Áno, to k-čko musí byť celé číslo. Takže k hodnote 90 stupňov tejto, ktorú sme si určili ako takúto východziu, pripočítame napríklad 1 násobok 180, dostaneme sa sem. Keď k tomuto bodu dáme minus 1 násobok 180, dostaneme sa sem. Keď k 90-ke, k tej počiatočnej, pridáme 2 krát 180 stupňov, tak sa dostaneme sem. A tak ďalej. Preto to káčko je celé číslo, lebo my sa musíme dostať vlastne o celú tú polobrátku ďalej. Nie o iba kúsok, lebo to by sme sa dostali úplne niekde inde. Nie do priesečníku, ale niekde inde. No. Takže tak. To je všetko o funkcii kosinus. Keď si to teraz zrekapitulujeme, tak celé to vychádza z toho, že skúmame vzťah uhla voči pomeru nejakých konkrétnych strán. V tomto prípade to bol pomer prilahlej strany v pravouhlom trojuholníčku ku odvesne, ku prepone, prilahlej odvesne ku prepone. A ten pomer uhlu voči tomu pomeru sme vyskúmali a zapísali do tabulky, kde jasne vypadlo, aký bude všeobecný vzťah alebo vzorec. A na základe kalkulačky sme zistili, aké sú to hodnoty dĺžky toho priemetu rotujúceho bodu na os x od toho stredu, okolo ktorého sa ten rotujúci bod otáča. Hej. Trošku komplikovane povedané, ale
Pokiaľ si pozrela všetky predchádzajúce videá, tak vieš, o čom hovorím. No a to boli nejaké hodnoty. A tento vzťah, ktorý sme vyskúmali na základe nejakých týchto čísel, sme potom zakreslili do grafu, čo dalo takúto vlniacu sa krivku kosínus. No a tá vlniaca krivka mala potom nejaké vlastnosti, ktoré sme si popísali. Obor hodnot, definičný obor, monotónnosť, parita, ohraničenosť, perióda a priesečníky s osami x a y. Tak, a to je celé. To je celý princíp funkcie kosínus a teraz už vieš o nej v zásade všetko. Jedine, čo možno chýba povedať je, ale to už nebudeme točiť v tejto sérii, je napríklad integrovanie funkcie kosínus, derivovanie funkcie kosínus, čo to znamená, aké veci dokážeme pomocou derivácií a integrovania zistiť, ale to už je iná šálka kávy, iná séria videí. V tejto chvíli je to všetko. Pokiaľ sa ti tieto videá páčia, daj im like, budem veľmi rád a zároveň vďačný. Komentuj, ak potrebuješ niečo doplniť a máš chuť sa niečo možno opýtať. A samozrejme, pomôž kanálu Mabak rásť nielen lajkovaním, komentovaním, ale aj odberom. Veľmi tým pomôžeš šíriť ďalej to, aby matematiku chápalo viacej ľudí. Takže, maj sa pekne. Čau.